tretí študijnom odbore Výživa, ochrana zdravia a hodnotenie potravy. Dnes sme predstavili náš študijný odbor, ktorá sa zameriava na potravinárstvo, výživu, zdravie ľudí a kontrolu potravín. Počas štúdia získavame odborné vedomosti na viacerých predmetoch, napríklad mikrobiológia, biochémia či zdravoveda. Tu v mikrobiologickom laboratóriu spolu s mojimi spolužiakmi vykonávame mikrobiologickú kontrolu potravín. Stanovujeme mikroorganizmy napríklad v mlieku, vajciach či mese. Mikroorganizmy vyrastie na rozličných živných pôdach, sledujeme mikroskopovaním. Sú to napríklad plesne, baktérie či kvasinky. Na odborných predmetoch senzoricky hodnotíme potraviny, ako napríklad tu, oleniny. Posudzujeme ich vzhľad, farbu, pach i chuť. Na hodinách kontroly a hodnotenia potravín stanovujeme obsah živín v potravinách. Používame pritom rozličné analytické metódy, ako napríklad teraz titráciu. Praktické zručnosti v potravinárstve nadobúdame na odbornej praxi, či už v školskej pekárni, mliekárni alebo v výskumnom centre SPU. Počas štúdia chodíme na exkurzie alebo sa zúčastňujeme rôznych workshopov a kurzov. Tak, a to je od nás všetko. Ďakujem za pozornosť. Ahojte!